Na tomto zábere môžete vidieť jednoručný meč v kombinácii so štítom. Meč bol v rôznych podobách už v staroveku najpoužívanejšou a najobľúbenejšou zbraňou. Meč v podobe jazdeckej jednoručky je najpoužívanejší na vystúpeniach našej skupiny. Sekera je ďalšia najpoužívanejšia zbraň v skupine. Patrí medzi najstaršie zbrane na svete. Bola používaná už v dobe kamennej. Používala sa ako sečná zbraň. Palcát sa v prvej podobe objavuje ako pesný klin už v praveku. Palcát je tupá úderná zbraň, používaná bola na lámanie kosti nepriateľa. Tieto zmienené jednoručné zbrane môžete vidieť výlučne na vystúpeniach v kombinácii so štítom. Obojručný meč je tradičná renesančná zbraň. Nemecký Zweihänder, ktorý môžete vidieť, bol používaný väčšinou ľahkohodenými pešími jednotkami zvanými Landsknechti. Aby človek mohol šermovať na